Ako mama malých detí trávim viacej času v aute ako v kúpeľni, takže si zaslúžim trošku viac pohodlia a tento I-Space mi ho do určitej miery ako tak dáva. Nie je to úplne až tak odladené ako na autách s vzduchovými podvozkami, ale dizajnovo je to auto príjemné, nie je to taká klasická dodávka, má celkom elegantný štýl, ale má aj svoje negatíva, samozrejme, ako napríklad veľkosť, predsa len parkovanie v úzkých uličkách je trošku náročnejšie, treba si na to niekedy zvyknúť, keď človek začína s veľkým autom. Potom 1,6-kový dieselový motor nie je raketa, takže na diaľnici pôsobí trošku lenivo. Niektoré prvky interiéru pôsobia tak lacnejšie, aj niektoré ovládače by mohli byť trošku kvalitnejšie. Renault mal v minulosti niekedy problémy s elektronikou, napríklad centrálne zamykanie alebo infotainment, takže oplatí sa preveriť konkrétny kus, keď kupujete jazdené. A niektoré výpadky funkcií potom môžu byť trošku pri malých deťoch.